Ak chceme poznať budúcnosť, musíme sa ohliadnúť späť. Práca s deťmi a mládežou zameraná na poznávanie prírody na Slovensku vždy mala skôr formu krúžkovej činnosti a stretnutí poľovníkov a lesníkov s deťmi. Boli to akési prvé ohnívká reťaze, ktorým však chýbalo spojivo. To spojivo začala vytvárať hrstka nadšencov, ktorí v roku 2001 absolvovali program lesnej pedagogiky v Osiachu. Následne bol pre potreby slovenských lesníkov vytvorený kurz lesnej pedagogiky. Dnes je na Slovensku vyškolených viac ako 280 lesných pedagógov. V roku 2006 sa hlavným tútorom lesnej pedagogiky stalo Národné lesnícke centrum. Od tohto okamihu dostali lesníci do rúk účinný nástroj, ktorý im umožňuje vzbudzovať záujem, odovzdávať vedomosti, budovať vzťah a úctu k všetkému živému. A ohnívká do reťaze začali pribúdať. Sadenie stromov v areáloch základných škôl bolo hlavným cieľom projektu Stromy poznania. Počas 10-ročnej existencie projektu bolo vysadených viac ako 15 000 rôznych drevín a odovzdaných 1660 zbierok listov, púčikov a dreva. Mimoriadne lákavým podujatím pre celé rodiny s deťmi, ktoré sa teší celoslovenskému záujmu, je Deň stromu v lesníckom skanzene. V roku 2015 v tento deň zavítalo do lesníckeho skanzenu viac ako 17 000 návštevníkov. Ďalším úspešným krokom bolo vytvorenie koncepcie rozvoja lesnej pedagogiky ako súčasti environmentálnej výchovy. Lesná pedagogika sa uplatnila aj v oblasti popularizácie vedecko-výskumnej činnosti v lesníctve prostredníctvom Detskej lesníckej univerzity. Lesní pedagógovia zavítali aj do detskej nemocnice, kde aspoň na krátky čas vyčarili úsmev na tvárach chorých detí. Krásnym spojením lesa, čítania a lesnej pedagogiky sa stala celoslovenská kampaň Les ukrytý v knihe. Reťaz aktivít, v ktorých sa objavila lesná pedagogika, sa ďalej predĺžovala a zakoreňovala v lesníkoch, aby nakoniec prerástla do srdc detí, rodičov a pedagógov. Rôznorodosť aktivít doplnila iniciatíva Tatry bez bariér, ktorá sprístupnila lesné prostredie ľuďom s pohybovým obmedzením. Zachytiť les optikou zrkadlovky sa už 15 rokov pokúša súťaž pre mladých fotografov pod názvom Zelený objektív. Les sa vďaka lesnej pedagogike objavil aj na mieste, kde by to nikto nečakal, v obchodnom centre, v priestoroch Národnej rady Slovenskej republiky či v Medzinárodnom dome umenia pre deti Bibiana. Lesní pedagógovia sú aktívni aj vo vlastnom raste a napredovaní. Okrem možnosti ďalšieho vzdelávania sa každoročne stretávajú na pracovných sympóziách. Vrcholným podujatím pre lesnú pedagogiku bolo zorganizovanie 10. Európskeho kongresu lesnej pedagogiky, ktorého sa zúčastnilo viac ako 130 zástupcov z 15 krajín. Dnes môžeme povedať, že počas uplynulých 10 rokov bolo v rámci aktivít lesnej pedagogiky uskutočnených vyše 5400 rôznych akcií, do ktorých sa zapojilo 84 000 žiakov všetkých vekových kategórií. Lesná pedagogika na Slovensku má svoju budúcnosť, pretože ohnívka aktivít, ktoré na začiatku svojho príbehu boli osamotené, sa postupne spájali do reťaze, ktorá je pevná a stále rastie. Najsilnejším spojením tejto reťaze sú práve lesní pedagógovia, ktorých zanietenie, tvorivé nadšenie pri plánovaní a príprave programov, ako aj osobný prístup ku každému dieťaťu robia lesnú pedagogiku jedinečnou a nezabudnutelnou. Lesná pedagogika má budúcnosť.